V pondelok 14. septembra navštívila mesto Žiar nad Hronom poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Magda Vášáriová. Návšteva bola zameraná na stretnutie s deťmi z materskej školy, diskusiu so študentmi gymnázia a posedenie s členmi klubu dôchodcov. Podobné návštevy podniká Magda Vášáriová už niekoľko rokov. Jej program v Žiari nad Hronom začal v materskej škole na ulici Andreja Kmeťa číslo 17. Dávno som tu nebola a ja samozrejme stále cestujem po Slovensku a snažím sa v prvom rade ísť čítať deťom do škôlky, pretože ako dcera profesora literatúry chcem u nich povzbudiť takú chuť čítať, zaoberať sa knihami. Z materskej školy smerovali kroky poslankyne Slovenského parlamentu do Žiarskeho gymnázia. Prednášam o zahraničnej politike pre maturantov, to považujem za veľmi dôležité. Musím povedať, že bola som veľmi prekvapená, boli to jedni z najaktívnejších študentov a ja už naozaj chodím po celom Slovensku. A najmä, viete čo, dievčatá sa ma pýtali veľmi závažné otázky zahranično-politické. To ma mimoriadne potešilo. Sú to báječné baby. Na záver neoficiálnej návštevy Žiaru nad Hronom sa Magda Vášáriová zúčastnila posedenia so žiarskými seniormi v klube dôchodcov.